Festival počal s literatúrnym večerom u Veľkej sáli Doma kultúry, na ktorým predstavená tak volaná malá antológia ruskej poezii. Vybraní pisni Havrila Kostelníka, Juliana Tamáša, Havrila Náďa, Silvestera Makaja, Michala Kováča, Vladimíra Garjanskija, Mariji Jakim, Slavici Šouš, Ďuru Paparhaja, Ahneti Bučko Paparhaji, Natalii Dudaš, Natalii Káňu, Iriny Hardikovačevič i Michala Ramača recitovali Melania Mali, Emilia Čizmar, Natáša Medeši i Sandra Stribersko-Cura i Aleksandra Lender zo Zverbasu, jak i speciálny host programy, glumec i recitátor Mihajlo Zazuljak. Spram slovov moderatora i autora večaru Mikolu Šantu na tot spôsob označený 130 ročnica narodzenia Havrila Kostelníka i 80 ročnica Ďuru Paparhaja, jak i 20 ročnica šmerci Vladimíra Garjanskija. Po literatúrnym večare u holu Domu kultúry otrímana programa Tamburovanie, druženje za mladých z muziku, na ktorým hral tamburový orkester Kocúrsky Beťare.